Banskej Bystrice do Cestova Leska. Krátka rekapitulácia workoutu, je to 8-minútový M-rap, as many reps as possible, v ktorom atleti musia spraviť 50 box jump overov, 35 overhead swingov, 20 toe bárov a potom do konca 8 minút rastre. Patrik nám už prišiel na overhead swingy. Koho je ten pes, nech sa zoberie, lebo na neho niekto skočí. Chalani nám už pomaly našli všetci na overhead swingy. Hlavne číslo 3 René. Všetci bijú s overhead swingami a Lucia nastupuje takisto. Prvý atlet na touto bárou. Druhý atlet, tretí atlet, toto je vyrovnaný súboj. Poď, René! Poď, poď, poď! Úvod. Úvod 13. 4 minúty za vami, 4 minúty pred vami. Poď, Matúš, poď, poď! Ja som počul, že Považka Bystrica to má celkom zastúpenie, tak podporte svojho atleta, ktorý je zatiaľ na vedúcej pozícii. No áno. Chalani v line číslo 2 a 3 sa už bijú s thrustermi. Chalani majú naložených 45 kg. Poď, René, poď! Ötöd, csak ötöd, úton, gyere! Zatiaľ informácia pre hymn číslo 3. Gyere! Hymn číslo 3, začne 2 minúty po skončení hymnu číslo 2. A nachádzajú sa v ňom Natália Valašková, číslo 1, číslo 2 Martin. Poď, zvládaš, poď, poď, poď! 4 Martin Rebulu, 5 Michal Mihálik, 6 Hedviga Luhová. Môžete sa začať rozcvičovať. 2,5 minúty do konca. Pracujem, pracujem.
Každý jeden thruster dobrý, každý jeden thruster sa môže posunúť do finálového workoutu. Matúš, poď! Poď, poď, poď! Még egyet. Nám to 13 minút 20 do konca. Vojbačka na Totubári. Poď, neoddychuj, poď, poď, poď! Každé jedno opakovanie je dobré. Poď ešte! Reps is possible, hej, čo najviac opakovaní, čo je možné v rámci 8 minút. Posledná minúta. Tí, čo sa bijú s thrustermi, teraz je na čase zabrať poriadne. Využite nohy na maximum a vyraz to poriadne. Poď, chytaj to. 35 sekúnd do konca. Poďme, poď, poď, poď! To vám kráti čas, vážení. Poď, poď, poď. 20 sekúnd do konca. 20 sekúnd posledný. Ďalší. 10 sekúnd. Poď, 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 poď! Odbudíme ich, poďme. 5 sekúnd. 3, 2, 1, čas!